Čaute ľudia, dneska to bude video opäť z Robloxu a budeme hrať Skibidi Toilet, nejaký tu simulátor. Takže môžeme ísť na to. Keď klikám, tak dostávam nejaké tieto veci a postupne asi budem môcť zabíjať tie Skibidi Toilety. No sa na mňa takto pozerá a zabila ma. Musíme si asi nafarmiť silu. Tu si môžeme potom kupovať lepšie tie záchodové zvony a tu nejaké tiež veci. A few moments later. Čiže si natrenujeme v dnešnom videu aspoň na túto zbraň. Aspoň, možno viac. A máme tu nejaký free spin. Tu je nejaký potom huge pet. Poď 200 gemov. A nevadí. To Skibidi Toilet ma skôr zabije. Čiže radšej to neriskujeme. Daily chest. Máme super luck potion. Samozrejme si claimneme gifty a to mi pomôže, aby sme mali ďalší zvon. Neviem, ako mám získať tie rakety. Aha, už viem. Ale toto je lepšie. Už dávam väčší damage tej Skibidi Toilet. Áno, už ju zabijem. Let's go. A tu je potom nejaký boss, jak dabujem. Koľko stojí ďalší ten zvon? 1500. Aha, kúpime si nejakého peta. Môžeme si kúpiť troch. Čo mi padne? Camerawoman, čo? Ďalšie vajíčko. Kameraman. A ešte jedno. Camerawoman. To som ešte nevidel. Čiže si equipneme všetkých troch a už nám to dáva 12. Nám to zvyšuje. Čiže by sme mohli mať aj väčšiu silu. Áno, máme väčšiu silu. Ideme porážať všetky Skibidi Toilet, jak tu za mnou bežia. 2 Camerawomans a 1 kameraman. Kúpime si ďalší zvon. Ešte nemám? Mám. A už nám to pridáva 23. Skúsime si kúpiť novú tú raketu. Však máme to hneď. Idem otestovať, aká silná je tá raketa. Celkom je dosť silná. Ja nebudem porážať toho posledného, lebo je tam tá dlhá animácia a to veľmi nechcem. Tak si dáme tento zvon a my už môžeme ísť aj na toto. Dám to? Nice. A teraz už dostávam 2 viny, keď zabijem jednu Skibidi Toilet. To je head toilet. To je s čiapkou. No, s klobúkom. Našetrím si na toto vajíčko a potom dostanem lepšieho peta. 150 rakiet som dostal. Idem vyskúšať toho, ale tam potrebujem minimálne 10 000 silu. Vyskúšam to. Nejde to asi. Nedám to. Idem radšej preč. Ešte ma zabije. Môžeme si už kúpiť? Ešte nie. Tak si nafarmíme 8000 na ďalší zvon. Purple Flanger. Je tu autotrain? Áno. Môžeme automaticky si farmiť a o chvíľu budem môcť poražiť aj túto Skibidi Toilet. A few moments later. Tak už máme nafarmených tých 8000 a môžeme si kúpiť rúžový zvon. Ten nám dáva už 32, tak to už je niečo. O chvíľu mám 10 000 síly, čiže môžeme ísť poraziť túto Skibidi Toilet. To je DJ Toilet. Poď. Nice, máme to. Ideme ďalej. Toto už asi nedám, alebo? Dal som to. Toto je ešte silnejšia. DJ Toileta. Poď. To je super, že ja vlastne môžem zabíjať tie Skibidi Toilety a hneď aj dostávať tú silu. To je super. Nice, mám to. O chvíľu mám na to vajíčko. Za 50. To mi stačí poraziť už len túto Skibidi Toiletu. Asi, neviem. Nie, tak nie. Porazím tieto všetky Skibidi, alebo túto. Možno stačí len jednu. Nice, máme na toto vajíčko. Ja si aktivujem potion. Kde to je? Kde sú tie potiony? Tu? Potiony? Tu? Áno, mám super luck. Aktivujem si ho. A poď niečo dobré. Poď. Prosím, niečo dobré. Camerawoman. To je to najhoršie, čo mi padlo. Ja som unlocker. Ja si vykraftím
a ekvipnem si a dostávam teraz 27. No, treba mi 50 000, aby som porazil tieto jetpackové toalety. No, to máme ešte kopu práce pred sebou, ale ďalší zvon stojí 30 000. To máme o chvíľku. Idem teraz posilovať tieto rakety. Oni tiež dávajú celkom dobré damage, ale podľa mňa to je asi rovnako. Pozrite, aký je medzi nimi rozdiel. Táto je upgradeovaná a táto nie. No ten a táto. Ale tento je úplne malinký, úplne maličký. On má epic, beta, on normálne má blesky. A tu je tiež epic. A jemu normálne horí kamera, to by som chcel. To je možno asi z toho vajíčka. Legendary, upgradeovaná, čože? To je väčšie než ja. No môžem ďalšiu? Môžem ďalšiu raketu, no kanón. Ideme vyskúšať zo srandy len tak tieto. To majú už milión, to nedám. Poclaimujem si gifty, lebo celkom pomáhajú. Ja si môžem zapnúť autotrain, dáme tieto zase. To je nejaký event. A ja sa vám ozvem, keď budem mať nafarmených aspoň 25 000 síl. A few moments later. No už som tu, pozrite sa, koľko mám sily. To tieto skibidi toalety, no DJ toalety vypnem hneď. Pozrite sa. Párkrát kliknem a sú mŕtve. Alebo mŕtvi, no neviem. Ja som už celkom dosť OP. Fúha. Toto animácia ma štve, lebo je celkom dlhá. Ako trvá len pár sekúnd, ale o chvíľu si môžem dovoliť ten najlepší zvon. S tým by som už mohol porážať aj tieto jetpackové toalety. Jet toilet. Tu je nejaký free pack, že vraj. Aha, tu musím hrať pol hodinu, aby som mal ten free pack. A to je ten legendary, čo mal tu jeden typek. No tak to by sme si mohli nafarmiť a o chvíľu mám nový zvon, pretože o chvíľu sa blížim k 30 000. Mám tu double winy. Som si mohol nafarmiť aspoň 100, aby som mal 200. Kúpim si nové vajíčko, alebo počkam až na toto. Idem si nafarmiť. Alebo nie, kúpim si toto. A nafarmím si na tých najťažších. Poď, niečo. A ja som taký unlucky. Stále proste len tá kamera woman. Ja to neviem pochopiť už. Žiadne sa nedajú ani craftiť. Všetky mám common. A tento tu typek má aj epic. Bože. A toto môžem už si kúpiť ďalší zvon? Let's go. A ten už mi pridáva 66. Čože? Tak to je dobré. 30 gemov. Neviem, na čo sú mi veľmi tie gemy. Ale to možno zistím potom. Aha, pozrite. 100 robuxov a nejaká silná nejaký zvon silný. To neviem, ani to nevyzerá ako zvon, nejaká proste bomba. Len tu je tá bomba a tu je ten knot, čo sa zapáli a vybuchne tá bomba. Inak o chvíľu máme 50 000 a môžeme ísť poraziť tieto jet toalety. A to je 5. Čože? To dáva plus 100% silu. To by bolo super, kebyže sme mali. Máme 45 000 síly. O chvíľu porazíme tieto tu toalety. Možno aj teraz. Ale nie, to je tesnotka. To je tesnotka. Jet toaleta ma porazila. Ale je pekné, ak máme tú animáciu, čo sa tak točíme, keď bojujeme. A máme 50 000 síly. Ideme zničiť tieto všetky jet toalety. Všetkých zničím. Poď.
Čo? Ako? Veď už mám 50 000 síly. Čože? Už mám dokonca aj 53, už by som ich mal zabiť. Skúsim tomu pomôcť, budem klikať a pomáha to, že vôbec. Tak si nafarmíme 60 000 a vtedy to vyskúšame, lebo tu píše, že môžeme mať 50 000 a tak ich dáme. No, uvidíme. Vyskúšame to teraz, keď máme 58,5 000. Budem aj ja klikať. Poď. Bude to tesné. Poď. Vyhral som. Bolo to tesnotka. Skúsime ďalšiu. Ona je trošku silnejšia. To už asi nedáme. Alebo dali sme to. Let's go. Poďme hneď na druhú. Poď. Klikám. Nice. Ďalšia. Poď. Klikám jak o život. Poď, dám to. Yes, let's go. A posledná. Poď. Už klikám jak len viem. Dávam butterfly click. Nice, máme to. Našetríme si na toto vajíčko a otvoríme ho. To mi stačí poraziť už len tieto asi. Koľko dávajú podľa toho? A 10, tak to mi stačí. Tak a tak. A máme na toto vajíčko. Pozriem sa, či nemám ešte nejaký potion, aby som mal šťastie. A nemám. Tak otvárame. 3, 2, 1, poď. Poď, už sa klope vajíčko. Poď. Rare, no nevadí, ale lepšie ako nič. Plunger, kameraman. Dáva 2000 síly. Tak, dnešné video je už u konca. Dajte like, odber a ja sa budem tešiť z ďalšieho videa. Zatiaľ čau.